Slávnostným sprievodom sa 22. augusta začali vo Vranove nad Topľou trojdňové oslavy mesta pod názvom Dni Vranova. Sprievod, ktorý viedli mažoretky a dievčenský dychový orchester z Poľska, odštartoval pri administratívno-obchodnom centre a presunul sa k Mestskému domu kultúry, kde na návštevníkov čakal bohatý kultúrny program. Pozvanie do Vranova prijali aj primátori družobných miest z Poľska, Maďarska, Bieloruska a Čiech. Pri vstupe do mesta ich vítal kruhový objazd vyzdobený erbmi jednotlivých družobných miest ako symbol vzájomnej spolupráce a priateľstva. Spolu máme 8 partnerských miest. To nás inšpirovalo k tomu, aby pri týchto slávnostiach, kedy zástupcovia jednotlivých miest prídu, aby sme si ich uctili aj tým, že symboly ich miest umiestnime na kruhový objazd na Lučnej. Aj v poľských mestách, keď sme boli my na podobných podujatiach, sme si všimli, že majú umiestnené naše symboly. Z toho dôvodu som prišiel s myšlienkou, aby sme kruhový objazd, ktorý sme minulom roku trošku zrekonštruovali, vylepšili práve erbami, ktoré ho dotvoria a bude dôstojne reprezentovať naše mesto, bude zaujímavým spestrením pre návštevníkov, ale bude aj našim občanom poskytovať informáciu o tom, s ktorými mestami spolupracujeme. Druhou novinkou tohto ročných oslav mesta bola nová knižná publikácia s názvom Sakrálne stavby vo Vranove nad Topľou, ktorú slavnostne pokrstili hostia z družobných miest spolu s primátorom Vranova Jánom Raganom. Touto publikáciou, touto útlou knihou sme chceli predstaviť verejnosti krásu našich chrámov a našich kostolov. Na území mesta je 14 chrámov a dá sa povedať, že veľmi málo aj našich občanov, aj hostí pozná všetky chrámy. Už samotné stavby chrámov boli vyhotovené našimi občanmi. Niektoré v dávnej minulosti, niektoré v tej blízkej minulosti boli postavené našimi ľuďmi. Taktiež finančné prostriedky zbierali ľudia. Sú to stavby, ktoré sú hodnotné, ktoré tu budú niekoľko storočí a máme sa čím pochváliť. O tomto je táto publikácia, aby sme ukázali aj pracovitosť ľudí, ale aj duchovný život v našom meste. V prvom rade chcem poďakovať predstaviteľom cirkvi, predstaviteľom jednotlivých farností, ktoré sú na území mesta, pretože dali súhlas na zhotovenie tejto publikácie a taktiež nám pomohli, pretože dodali texty. Samozrejme chcem poďakovať celému kolektívu autorov, ktorí sa podielali na tejto knihe, či už to boli zamestnanci mesta, ale aj externí spolupracovníci, ľuďom, ktorí robili grafickú, jazykovú úpravu, preklady, firme, ktorá túto publikáciu vytlačila, pretože táto publikácia je veľmi vydarená, je pekná a dôstojne bude reprezentovať naše mesto. Ja držím to dielko tak prvýkrát v ruke a musím sa priznať, že som veľmi príjemne prekvapený nad tým, ako vyzerá, ako je urobené. Vidím tu taký veľký prínos pre to, aby človek získal taký základný prehľad o tom, čo a aké sakrálne stavby sa na území mesta nachádzajú. To dielko je také krásne pozvanie do tých všetkých chrámov a kostolov, ktoré tu sú. Človek, keď si to vlastne prejde, tak zistí, že oplatí sa do nich prísť a či už ten čas tam využijem len ako na kultúrne vyžitie a na to, aby človek tak sa pokrial na duši, alebo aj na to, aby využil tento čas pre rozhovor s Bohom a pokrial na duchu, tak to už bude na tom človeku. Ale toto je taká, toto dielko je taká krásne pozvanie do tých všetkých chrámov, ktoré na území mesta sú. A zároveň myslím, že aj takým, by som povedal, takým vyjadrením toho, čo tu aj vzácne máme, okrem iných vecí v našom meste. V kultúrnom programe dostali priestor speváci, tanečníci, hudobné skupiny a folklórne kolektívy z Vranovského okresu a taktiež umelci a remeselníci z Poľskej republiky. Súčasťou oslav bolo aj otvorenie výstavy obrazov poľských výtvarných umelcov, ktorí sú členmi občianskeho združenia Plaja. Čo v preklade znamená plastici jašelskí. Všetko sú to maliari, ktorí sú narodení v jasle a žijú v rôznych kútoch aj sveta, nielen v Poľsku. Čiže takúto výstavu sme pripravili v rámci trvalej udržateľnosti našich projektov, ktoré máme s Poľskom, konkrétne s mestom Jaslo. Naši občania majú možnosť hliadnúť práce asi, myslím, že asi 10 alebo 11 poľských známych maliarov.
Ja ich srdečne všetkých pozývam na túto výstavu, pretože táto výstava v rámci Dní mesta bola otvorená slávnostne a bude prístupná do 9. septembra. Sprievodným podujatím je remeselný jarmok, čiže v týchto našich drevených domčekoch prezentujú svoje výrobky remeselníci z Poľskej republiky a z nášho Vranova a okolia. O poriadnu dávku humoru sa postaral majster N, ktorý potešil predovšetkým detských divákov. Pre gurmánov boli pripravené obľúbené slovenské špeciality, a to pyrohy, halušky s kapustou, zemiakové placky a lokše, ktoré navarili šikovné kuchárky zo školských jedální pri materských školách Kukučínova, Sídliska Juh, Okulka a 1. mája. V sobotu a nedeľu pokračoval kultúrny program vo folklórnom duchu počas 45. ročníka hornozemplínskych folklórnych slávností.